Aj ty sa aktuálne nachádzaš na nejakom životnom cesti alebo si v situácii, ktorú nevieš vyriešiť, nerozumieš jej, ale snažíš sa nejakým spôsobom posunúť, tak si môžeš urobiť takýto self-coaching, napríklad s tarotom, alebo kľudne môžeš použiť aj nejaké iné karty, alebo kľudne aj obyčajné pexeso, ktoré zoberieš od svojich detí a polož si vlastne tieto jednoduché otázky. Nalaď sa na seba, upokoj sa, hej, ukľudni sa, nech sa tvoj nervový systém zharmonizuje, nech sa dokážeš čo najlepšie napojiť na to svoje ja, na to tvoje, to skutočné, čo je v tebe, to autentické, čo sa nachádza v hĺbke tvojho srdca, na tú tvoju pravdu. A vyber si nejakú kartu, jednu úplne stačí a snaž sa vlastne podľa nejakých tých obrazov, ktoré sú tam vyobrazené, pokúsiť sa zinterpretovať svoju vlastnú situáciu, v ktorej sa aktuálne teraz nachádzaš. Začni rovno prvou otázkou, kľudne si to všetko zapisuj, to bude úplne že najlepšie, aby si sa potom mohla v tom nejak lepšie orientovať aj niekedy inokedy. Potom si polož tú druhú otázku a nakoniec tretiu a garantujem ti, že budeš mať nejakú lepšiu mapu, nejaký lepší prehľad, ako sa vo svojej situácii a hlavne ako sa v sebe zorientovať, aby si pochopila, čo sa skrýva vlastne v tvojom vnútri a čo sa ti to tvoje skutočné ja snaží povedať a ukázať. Kľudne sa pridaj k nám aj do online akadémie, kde nájdeš naozaj veľa zaujímavých vecí.